Keď si vravíš v hlave, toto mi nevíde, čo keď sa toto stane? Nie. Vytvor si nejaké falošné sebavedomie, ktorému po chvíľke začneš veriť. Najúčinnejších terapií je acceptance and commitments therapy. To znamená, že si dávaš jednoduché príklady v hlave. Sa toto nepodarí tvojmu kamarátovi a máš ho napríklad veľmi rád, odsúdil by si ho za to, keby je v tvojej situácii. Ak je to naozaj kamarát, neodsúdil by si ho. Si napríklad u seba tvorili nejakú tú zdravú lásku voči sebe, aby ste sa vedeli samého seba ľúbiť, lebo v konečnom dôsledku máte napokon iba seba. Telo a mozog sú odlišné veci, dokopy tvoria vás. A to, čo si hovoríte v hlave, sa deje vášmu telu. Keď si poviete, že do konca roka, ja neviem, budem tlakovať 60-ky na jednu ruku a začínate na 20-kách, pravdepodobne, že to dáte, bude síce malá, ale keď si tie ciele stanovíte vyššie, ako čakáte, skončíte na 45-ke. Čož keby si stavíte 40, skončíte na 30.